V zápase s Dunajskou, v podstate druhý zápas doma, sme naskočili veľmi dobre. Hneď v úvode sme mali jednu veľmi dobrú golovú príležitosť a nepremenili sme ju. To v podstate preznamenalo celý zápas. Dialo sa to isté, kde naozaj veľa golových príležitostí sme nepremenili. Ten výkon bol dobrý, super nám robil problémy, hral aktívne, získaval lopty a boli z tých ziskov nebezpeční pre našu bránu, ale myslím si dneska zaslúžené víťazstvo a čaká nás teraz vonku Trenčín, veľmi náročný super. Dúfam, že znova tie zápasy zvonku, v ktorých sme tie body získali, zopakujeme v Trenčíne.